Dneska som tu pre vás s druhým darom, ktorý mi dala divoká hus. A je to samozrejme ďalšie P, a tentokrát je to pomalosť. V dnešnej dobe je slovo pomalosť ako keby už aj hanlivé. To, čo je pomalé, nám nejako prestáva sedieť, prestáva nám to vyhovovať. Potrebujeme byť stále rýchlejší, potrebujeme stále rýchlejší internet, rýchlejšie správy, rýchlejší telefón, rýchlejšie autá, rýchlejšiu poštu, jednoducho všetko potrebujeme mať rýchle, ale toto je obrovská pasca, obrovská, ktorá nás odvádza od seba samých, od našej podstaty, od prítomnosti. Pretože pomalosť je práve to, čo je všade okolo nás. Pozrite sa na prírodu, pozrite sa na stromy, ktoré sú naozaj statočné, veľké, majestátne. Pozrite sa na tis, ktorý môže žiť aj 8 000 rokov. Všetko ide úplne pomaly. Pozrite sa na zvieratá, ktoré sa dožívajú dlhého veku. Oni rastú pomaly, vyvíjajú sa pomaly. Krokodíl, korytnačka. Všetky tieto zvieratá sú prastaré, vyvíjajú sa pomaly. Stromy, ako jaseň, ako tis, ako dub, ako lipa. Sú všetko dlhoveké stromy. A za svoj život, za svoju silu vďačia tomu, že rastú pomaly. Čokoľvek robíme pomaly, nachádzame v tom prítomnosť, nachádzame v tom hĺbku. Keď cvičím divokú hus, robím pohyby pomaly, ako preciťujem všetko. Preciťujem telo, preciťujem svoje vnútro, preciťujem svoj dých. A nakoniec to všetko úplne pustím a jednoducho len pozorujem, ako moje telo cvičí, ako sa hýbe, ako moje plúca dýchajú, vydychujú, nadýchujú, ako sa moje nohy hýbu. Jednoducho tá pomalosť je veľmi, veľmi dôležitá. Pomalosť vám dáva hĺbku, pomalosť vám otvára vaše vnútro. Pomalosť je zásadný pojem, ktorý v dnešnej dobe už veľmi, veľmi chýba. Rýchlosť je veľmi dobrá, len odvádza nás od seba. Samozrejme, niekedy potrebujeme spraviť veci aj rýchlo. Ale pomalosť je hĺbka. V rýchlosti mnohokrát hĺbka nie je. V rýchlosti je plytkosť. Pomalosť roztvára, otvára, kotuje, uzemňuje. Takže ďalší dar, ktorý mi dala divoká hus do môjho každodenného života, je práve pomalosť. Pomalosť, rozváha. Keď idem niečo robiť, premyslím si to. Nestupujem okamžite do nejakých interakcií, do nejakých reakcií. Jednoducho zvnútorním sa, pomalučky si to všetko nacítim a príde to. Takže ďalší dar je pomalosť.